Pozor Slovensko. Na Slovensku prišli nové zbory, čo sú od Jezabela, ktorí kážu akože pravdu, evangelium, ale je to padlé, všetko je to z Ameriky, cez Maďarsko. To sú zbory, kresťanské zbory, ktoré majú v sebe Jezabel démon. Jezabel to je modlárstvo. Modlárstvo a ďalšie bezbožné veci. Bohatstvo a tak ďalej. Ktorí prišli z Ameriky cez Maďarsko, kážu akože tam po maďarsky a je to tam prekladané do slovenčiny, ale vieme, že jeden je pravý pastor a ten je Ježiš Kristus skriesený. Nikto iný nemôže kázať. Nikto. Ani farárku, ani pastor, ani nikto. Ja robím len svedectvo, že Ježiš Kristus je živý a skriesený. Prihovára každému osobne. Je to zadarmo. To bolo už vyplatené pred 2000 rokmi s krvou baránka. A nikto nemusí byť učiteľom, pastorom, vodcom. Sám Pán Kristus to hovorí, že nikoho nenazývajte pastorom, vodcom, majstrom alebo otcom, lebo len jediný je váš otec a to je v nebesiach. Žiadne pápežko nemôže byť otcom, lebo pápež znamená pópa a to je otec. Takže pozor na nové kresťanské zbory, čo nie sú od Boha. Všetko je od diabla. Lebo len jediný je pravý pastor a ten je skriesený, živý Kristus. A ďalej ani spiritualizmus. To tiež je jeden nástrah diabla, ktorí sú takí múdri a hľadajú niečo nové a moderné, tak hľadajú spiritualizmus, spiritualitu, ufóni a ďalšie blbosti. Meditácia, yoga a ďalšie blbé spiritualistické výmysly, ktoré všetko je od diabla. Jediná pravá záchrana je sám osobne Ježiš Kristus. On je skriesený a živý. Nájdeš jeho slova a jeho učenia, keď prečítaš Evangelium, Nový zákon, Bibliu. Poznáš jeho slova, lebo jeho slova je čistá voda. Takže pozor ľudia, není žiadny dobrý zbor a žiadne dobré náboženstvo, lebo Ježiš doniesol nám pravdu, nie náboženstvo, alebo cirkev, alebo zbory, kde káže jeden človek a ostatní tam sedia a počúvajú 10, 20, 30, 40, 50 rokov. Nie, my môžeme osobne počuť nášho Pána Otca nebeského, keď nás znovu zrodí skrze vody a ducha. A voda je čistá voda, Ježišové slova, Ježišové učenie. Keď sa obrátime z našich hriešných životov, urobíme pokánie a kajanie Bohu, tak nás znovu zrodí. A nemusíme počúvať žiadneho iného človeka. Ja robím svedectvo o tom, že Boh je živý, Kristus je skriesený a prihovára každému, kto ho spustí do srdca. Každému stojí tam v srdci po dverách. Jeho treba pustiť.
večná sláva nášmu Otcovi nebeskému a Ježišovi Kristovi.